Vyťažená cesta medzi Partizánskym a Hradišťom v celkovej dĺžke 7,1 kilometra mala byť podľa pôvodných plánov dokončená ešte počas roka 2019. To sa však nestalo. Práce sa podarilo opäť rozbehnúť až v polovici roka 2020. Vodiči sa z novej vozovky začali tešiť nakoniec v decembri. Meškanie spôsobili vážne problémy s prácami v extravilánoch. Keďže riadiaci orgán pre IROP nesúhlasil s dodatkom už existujúcej zmluvy medzi Župou a stavebnou spoločnosťou, ktorý zahŕňal i rekonštrukciu podložia, musel kraj znova pristúpiť k obstarávaniu prác. Ako informovala hovorkyňa trenčianskej Župy Lenka Kukučková, tie neboli súčasťou rozpočtu pôvodnej projektovej dokumentácie. Nepreniesli sa tak ani do rozpočtu zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. Po dopracovaní tejto časti dokumentácie bolo zrealizované samostatné verejné obstarávanie na zhotoviteľa stavebných prác. Predpokladaná hodnota zákazky bola projektovou dokumentáciou stanovená na 1 693 863 eur. Výsledkom verejného obstarávania bola zmluvná cena vo výške 1 122 000 eur. Pokračovanie investície, ktorá bola teda pôvodne financovaná z eurofondov, zabezpečila Župa už z vlastných zdrojov. Tá však 5 mesiacov po odovzdaní cesty do užívania informovala, že dodatočné náklady budú kraju nakoniec preplatené. Aktuálne je predložená žiadosť o platbu na refundáciu týchto výdavkov vo výške 95%, čo predstavuje 3 596 000 eur. Povinné spolufinancovanie Župy predstavuje zvyšných 5%, teda 189 000 eur. Celkové skutočne vynaložené výdavky tak predstavujú sumu 3 786 200 eur. Podľa slov hovorkyne je výsledkom nižšia suma nákladov na rekonštrukciu cesty oproti rozpočtu zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku.